Určite ste už narazili na tento problém. Máme napríklad takýto pekný objednávkový formulár a chceli by sme, aby sa nám doplňali údaje organizácie, napríklad podľa identifikačného čísla, ktoré zadáme. Alebo máme CRM systém a tiež si chceme doťahovať informácie o firmách z verejných registrov, napríklad z takého obchodného registra, alebo živnostenského registra, alebo z registra orgánov verejnej moci a niekoľkých ďalších. Skrátka so všetkými našimi obchodnými partnermi na Slovensku, s ktorými chceme spolupracovať, potrebujeme od nich získať nejaké dáta. Riešenie je veľmi jednoduché, môžeme si zaplatiť nejakú komerčnú službu, nebudem ich tu teraz menovať. Existuje ich niekoľko, ktoré majú pekné restové API a spoplatnené sú buď podľa nejakej mesačnej čiastky alebo podľa transakcie. Nie vždy nám ale takéto riešenie bude vyhovovať, pretože možno máme iba pár objednávok mesačne, 2, 3 a kvôli 2, 3 objednávkam si platiť nejakú službu tretej strany je niekedy nešikovné, alebo napríklad nechceme, aby niekto iný vedel, aké informácie si my doťahujeme a čo s nimi robíme a s kým máme objednávky. Jednoducho chceli by sme to mať celé u seba. Tak sa poďme pozrieť, odkiaľ môžeme tieto dáta získať. Zase môžeme si kúpiť celú databázu od takýchto poskytovateľov, ktorí agregujú tieto údaje, alebo môžeme siahnuť po otvorených zdrojoch. Povieme si, že jeden z nich by mohol byť obchodný register. Veľmi pravdepodobne nie, pretože obchodný register tieto služby neponúka. Nemá žiadne otvorené API, nemá žiadne nástroje na sťahovanie celého obchodného registra. Našťastie ale štatistický úrad poskytuje register právnických osôb, podnikateľov a orgánov verejnej moci, kde sú údaje aj z obchodného registra, aj živnostenského registra a aj o orgánoch verejnej moci. Tieto dáta poskytuje buď cez REST API, ale, a to je pre nás dôležité, poskytuje ich aj vo forme súborov, ktoré si môžeme stiahnuť. Samozrejme, tých dát je veľa, okolo 1,3 milióna záznamov o rôznych právnických osobách a poskytovať to ako jeden veľký súbor je nešikovné, dlho by sme downloadovali, takže tie dáta sú rozdelené do viacerých menších dávok a to dokonca tak, že v tomto počiatočnej dávke mám všetky zmeny do určitého dátumu naraz, v tomto prípade do 6.4. A keď poskladám všetky tieto dáta dohromady, mám nejaký základ a naň môžem nabalovať inkrementálne zmeny a to sú tieto súbory batch daily. Ako stiahnem takýto súbor? No jednoducho si k tejto základnej úročke pripojím názov toho súboru a voilà, už sa mi stiahuje JSON-ový súbor. Dobre, a čo je vo vnútri toho JSON-ového súboru? Máme to tu. Je to skutočne JSON, prvý element je dátum exportu a tu je obrovitánske pole výsledkov a každý jeden výsledok má nejaké idečko, to je interné idečko z registra právnických osôb a hneď tu máme field, ktorý sa volá identifiers. A je to pole, prekvapivo je to pole, našťastie v tomto prípade má len jeden prvok a to už je, vo fielde value je konkrétne naša hodnota a vo fielde valid from je dátum, odkedy platí táto hodnota. Skoro u každého fieldu existuje táto história, tieto časové rezy. A tu pozerám, že máme iba valid from, ale určite tu nájdeme aj fieldy valid to. Pohľadajte si to v tých dátach a to nám hovorí, že nejaký záznam, nejaká hodnota fieldu bola platná iba od dátumu po dátum. Tuto je. V obchodnom registri typicky sú to záznamy o
predmetoch činnosti alebo napríklad o konateľoch alebo vlastníckej štruktúre. Tie sa pomerne často menia v čase. Fajn, takže jeden taký záznam vyzerá takýto veličizný JSON, ale je to JSON a dá sa veľmi pekne spracovať. Ale, má to zase jedno ale, register právnických osôb neobsahuje daňové identifikačné číslo ani identifikačné číslo pre DPH. Bum. A odkiaľ ich zobrať? Našťastie finančná správa nám poskytuje tieto informácie. Ona má tiež svoje vlastné zoznamy, ktoré poskytuje verejnosti. V tomto prípade tu máme zoznam daňových subjektov registrovaných pre DPH. To je pekné XML, ktoré obsahuje daňové identifikačné číslo. Potom tu máme zoznam daňových subjektov registrovaných na daň z príjmu. Tam máme to daňové identifikačné číslo. A ešte je tu aj jeden pekný zoznam, ktorý tu nevie. Aha, tu je. Zoznam daňových subjektov, ktorý bol určený index daňovej spoľahlivosti. IDS je pomerne užitočná informácia o vašich obchodných partneroch, pretože keď niekto neplatí dane, je možné, že nebude platiť ani vaše faktúry. No a čo je veľmi pekné, aj register právnických osôb, aj exporty z finančnej správy, teda aspoň táto skupina, sú publikované pod licenciou Creative Commons. Tu konkrétne máme aj poznámku, že je to Creative Commons Zero. Je to veľmi liberálna licencia, môžete si s tými dátami robiť, čo chcete. A navyše finančná správa má ešte ďalšie pekné zoznamy, napríklad zoznam platiteľov DPH s číslami bankových účtov, a to sa nám tiež zíde vedieť o našich obchodných partneroch. Ale tento zoznam je už poskytovaný s trochu reštriktívnejšou licenciou. Nemôžeme to len tak prezverejňovávať a nebodaj si pýtať peniaze za to, že to dodáme v balíku našich dát. Fajn. Takže máme identifikované zdroje dát. Ja vám ešte ukážem, ako vyzerá nejaké to XML-ko z finančnej správy. Tu nám máme zoznam subjektov registrovaných na daň z príjmu. Je to pekné XML-ko. Tu je element, ktorý sa volá DSD SRDP, čo je vlastne ekvivalent toho našeho pola v JSONe, a pod ním sú už len elementy item. Každý jeden item má IČO, pomocou ktorého sa napárujem na daný subjekt a potom si už len k nemu dotiahnem DIČ. Názov, obec a podobne. Budeme si to síce zbierať, ale nebudeme tieto dáta používať, pretože v registri právnických osôb už sú dokonca s väčšou granularitou. Tak fajn. Máme dátové zdroje a teraz si ich poďme pozbierať. Ako na to? Urobil som si takýto pekný programček, ktorý sa volá RPO Harvester, teda kombajn, ktorý nám zbiera dáta a nie len z registra právnických osôb, ale aj z týchto zoznamov finančnej správy. A hneď prvý task, ktorý musí urobiť, je, že si prečítam ten zoznam z RPO, hneď prvá vec je, že si skontrolujem svoje existujúce dáta, aby som vedel, či mám načítavať celý zoznam alebo iba tú inkrementálnu časť. Takže načítavame celý zoznam a preto si prečítame zoznam alebo obsah tej stránky, ktorú som vám ukazoval pred chvíľou. To je táto stránka, kde je zoznam všetkých súborov. Preiterujeme tie súbory a všetky, ktoré začínajú kľúčovým slovíčkom batch init, zavoláme parse RPO JSON a
tento mi už priamo načítava zozipovaný input stream. Mohol by som to robiť tak, že stiahnem si ten súbor zo stránky, uložím ho lokálne na disk, tam si ho rozzipujem, otvorím si ten JSON a budem ďalej pracovať s JSONom, ale to spracovanie alebo vykusnutie tých dát by malo byť tak rýchle, že by nemalo výrazne predĺžovať ten čas sťahovania, preto som si dovolil to urobiť priamo v tom spracovaní, že rovno ako to sťahujem, hneď sa to odzipováva. No a na čítanie toho súboru nepoužívam nejaké knižnice, ktoré mi preparsujú celý JSON a vložia ho do pamäti a potom budem po ňom iterovať cez to pole, ale priamo používam JSON parser, ktorý prechádza tým súborom ako streamom, identifikuje jednotlivé tokeny, jednotlivé elementy a robí akcie. Takže ja dopredu neviem ani povedať, že koľko je tam tých záznamov v tom poli, jednoducho čítam z toho pola. Teda hneď na začiatku je tu while cyklus, aby som sa vôbec dostal na začiatok toho pola, ktoré chcem spracovávať, a potom pokiaľ nie som na konci toho pola, tak si prečítam jeden kompletný ucelený JSON-ový node a z neho si vykusnem ten field identifiers, teda tie identifikátory, v našom prípade IČO, a snažím sa vybrať taký záznam, kde nie je vyplnený field valid2. To znamená, že to by malo byť naše aktuálne platné IČO. Takýmto postupom tie organizácie, ktoré síce sú v registri, ale už nemajú platné IČO, tak mi tu vypadnú, že majú 0 hodnotu. Čo je v celku dobré, ja si iba poznačím, že aj taký existuje, ale nebudem ho ďalej spracovávať. Takže v tomto momente máme v premennej node máme pekný JSON-ový objekt, a teraz ho potrebujeme niekde uložiť. Mohli by sme ho uložiť napríklad do súboru, mohli by sme ho uložiť do databázy. Súbor nie je dosť šikovný, lebo ja k tomu potrebujem pripojiť aj ďalšie súbory, ktoré som získal z finančnej správy. Databáza je síce pekná, šikovná a tak ďalej, ale kým by som namodeloval túto schému, ktorú používa RPO, tak by som sa upísal k smrti. Preto na toto počiatočné uloženie je vhodná nejaká objektová databáza, Mongo alebo Amazon VTries, čokoľvek. Jednoducho potrebujem to len nasypať na kopu. Ale pretože v ďalšom kroku chcem aj tak použiť Elasticsearch na to, aby som vyhľadával v týchto záznamoch, tak rovno tú kopu si urobím na Elasticsearchi a budem tie dáta strkať do indexu s názvom RPO a identifikátor záznamu bude IČO. V tomto druhom kroku si zoberiem ten JSON-ový objekt a pomocou inej JSON-ovej knižnice ho pekne naformátujem tak, aby bol v jednom riadku. Ten JSON. Je to kvôli tomu, že toto bulk API, ktoré používam, potrebuje jednoriadkové JSONy. Tie dáta potom vnútri sú escapované. Takže zápis jedného záznamu má 2 riadky, na prvom stojí do ktorého indexu, aký rekord chcem zapísať, v druhom riadku je samotný záznam. No a ja to budem teraz takto do kolečka tu točiť, jak mi prichádzajú tie dáta, budem ich zapisovať, ale pozor, keď dosiahnem nejakú stanovenú hranicu, napríklad 1000 kusov, tak potom to zapíšem do Elastiku ako jeden veľký bulk, jednu dávku. A on si to tam bude chrastiť na pozadí, ukladať a ja môžem parsovať ďalej. Na konci, keď som preiteroval celým polom, tak postnem alebo zapíšem aj tie zvyšné dáta, ktoré mi ostali. V skutočnosti toto číslo pri takýchto záznamoch, aké mám, by mohlo byť aj
asi 5000 sa mi zdá byť celkom dobré. Aj keď tieto JSOny sú už dosť veľké, ostávam pri 1000 a som spokojný. Dobre, metóda je jednoduchá, tu iba cez elastikovú knižnicu to tam zapíšem. Fajn, a potom tu máme ešte zaujímavé metódy alebo jednu metódu, a ako importujem dáta z finančnej správy. Ono tie 3 XML, ktoré chcem spracovávať, majú veľmi podobnú jednotnú štruktúru, takže mám to implementované iba v jednej metóde. Na vstupe mám uroločku, názov toho hlavného listového elementu a názov toho item elementu, aj keď hneď mi tu idea frfle, že je tam vždy hodnota item. Pravdepodobne tam vždy bude hodnota item, môžeme to vyhodiť, nemusí to tam byť ako parameter. A zase je to spracovávanie XML-ovského streamu, ten samotný súbor, ktorý oni ponúkajú, je to zipko, ktoré má v sebe zabalené 2 súbory, jeden je XSD, druhé XML, takže ja tu budem iterovať po tom zip input streame, až kým nenarazím na takú entry, ktorá má príponu XML, to je náš súbor, a potom si otvorím SAX parser, zase je to streamový parser, odchytávam jednotlivé eventy a nenačítavam celý súbor naraz. Otvorím si parser nad tým streamom a ďalej už len parsujem. Keď mi prichádzajú charaktery, odkladám si to do nejakého string buildera. Keď mi príde začiatok elementu, ak je to ten náš správny item element, tak si vytvorím dátovú štruktúru, v tomto prípade JSON objekt, ktorý si bude odpamätávať tie dáta. No a potom, keď končí element, podľa toho, aký element to je, ak je to ten náš záverečný list element, tak zapíšem zvyšné dáta, ktoré mi ostali v balku, alebo keď je to náš item element, tak si musím skontrolovať, či mám ičo, a keď mám ičo, tak to zapíšem do toho istého indexu RPO, ale už to nie je metóda index, ale je to metóda update, ktorá vlastne pridá jeden field s celou tou štruktúrou do nášho dokumentu existujúceho. A tu už mám veľkosť toho balku nastavenú na 5000, pretože sú to určite malé dáta. Možno by to znieslo aj 10 000, vedel by som to po celých 10 000 zapisovať. Fajn, takže táto metóda je jednoduchá. Keby som toto celé spustil nad všetkými tými dátami, o ktorých som hovoril, tak by som dostal niečo takéto. Takýchto 1 135 000 záznamov. Aha, ja som povedal 1,3 milióna, kecal som. Je to iba 1 135 000. A tu mám všetky údaje o obchodných firmách, orgánoch verejnej moci, živnostníkoch a podobne. Rozkliknem si napríklad túto organizáciu, neviem, kto to je. Toto je nejaký tabulkový prehľad elastiku, a aby sme to videli krajšie, prepnem to do toho JSOnového pohľadu, a tento element source je to, čo som mu tam poslal na vstup, a pozostáva z niekoľkých častí. Tu je RPO, ktoré má adresy a má konateľov, má históriu iča, má aktivity, to sú predmety činnosti, dokonca štatistické kódy predmetov činnosti. Tu je informácia o zdrojovom registri, to znamená, že tieto informácie sú prevzaté zo živnostenského registra a uložené sú v okresnom súde Martin pod registračným číslom 550. Neviem.
Dobre, to bol RPO časť a pozrieme sa, či tu k nemu máme. K tejto konkrétnej organizácii sme nenašli žiadne informácie z finančnej správy, tak si nájdime také ičo, ktoré viem, že má. Ja som si tu dal nejakú náhodnú firmu, ktorá viem, že má tie dáta. Tak si to preklikneme. Tu je RPO, ale to asi zle zbaluje ten JSON. Tu na konci by som mal mať aj to sú vklady, konatelia. Mali by tu byť aj tie informácie, kde je napísané DIČ a tak. Ale zjavne to tu nie je, tak si skúsme nájsť takú firmu, ktorá má DIČ a nájdeme to tak, že DS RD tu máme tak nie DIČ, ale IČDPH existuje. Výborne, musíme vymazať tento filter a tu máme všetkých 266 000 platiteľov DPH. Tak a teraz sa dajú krajšie ukazovať tie dáta, keď zbalím RPO, tak tu mám ten záznam DSDPH, aj ten DSRDP, takže tu mám DIČ, tu mám IČDPH a tu na dole mám DIČ. Fajn, takže to máme dáta na kope. Nedefinovali sme žiadne špeciálne vlastnosti toho indexu. Tie dáta sú tam skutočne len tak nahádzané ako vidlami. No ale my by sme ich chceli mať predsa len nejako trochu skonsolidované. Napríklad u všetkých tých fieldov, ktoré majú časové rezy, chceli by sme mať iba aktuálnu hodnotu. A zase, keď potrebujem vyplňať takýto formulár, nepotrebujem tam vidieť všetkých konateľov, všetky predmety činnosti a podobne. Skutočne chcem len tie základné údaje. Preto pripravím si druhý index, ktorý sa bude volať RPO aktuál a tomu nadefinujem peknú štruktúru, už mu nadefinujem aj vlastnosti tých jednotlivých fieldov, aké by mali mať, aby som tam vedel robiť napríklad autocomplete, full textové vyhľadávanie s diakritikou, bez diakritiky, veľké, malé písmenka a podobne. A potom si urobíme nástroj, pomocou ktorého prelopatujeme dáta z jedného indexu do druhého indexu a tak, aby sa nám cestou aj správne zagregovali a dostal som ich do tej formy, ktorú potrebujem. Ten nástroj, ktorý na to použijem, je Ingest Pipeline. Tu ju mám. Toto si to trochu roztiahnem. Takže nástroj bude reindexovanie z indexu do indexu pomocou ingest pipeline. Pipeline sa volá RPO aktuál a pozostáva z niekoľkých procesorov. Napríklad tento date procesor iba preparsuje dátum vo fielde RPO establishment, to je dátum založenia, podľa takéhoto formátu a šupne ho do nejakého iného fieldu establishment. Potom z toho podtržitko ID urobí field IČO, DIČ vyhrabe z DSD z RDP DIČ, rovnako aj IČO DPH, aj index daňovej spoľahlivosti. Už si to konečne pamätám. To boli také jednoduché veci, iba prekopírovať od niekadiaľ niekam alebo preparsovať. Ale potom je tu tá zložitejšia vec. Ja potrebujem u tých fieldov, ktoré majú časové rezy, nájsť takú hodnotu, taký záznam, ktorý má
prázdny valid tu a ten budem považovať za aktuálne platnú hodnotu. Preto som si v tomto skripte, ktorý je inak písaný v jazyku Painless, netvrdím, že je úplne bezbolestný, ale dá sa v ňom písať celkom dobre a jednoducho. Fajn, takže mám funkciu, ktorá sa volá aktuál. Objekt nájde aktuálnu hodnotu alebo z toho pola, aktuálny prvok toho pola, ktorý má validitu 0. Druhá funkcia aktuál value z tohto objektu ešte vytiahne hodnotu fieldu value, lebo veľa, hlavne tých textových elementov, ako sú predmety činnosti, mám taký pocit, alebo názvy firiem majú práve takúto štruktúru, že ten objekt má fieldy valid from, valid to a value ako text. Preto je dobre to mať ako funkciu. Dobre, takže z RPO adresy vyťahnem adresu aktuálnu. Autorizácie, to sú tie oprávnenia konať za firmu, že koná jeden konateľ, dvaja konatelia a podobne. Full names, to je názov organizácie. Legal form je právna forma a tu už vyťahujem aj to value, pretože tam je tá štruktúra komplikovanejšia, je to číselník, takže jeden prvok toho pola má fieldy valid from, valid to a potom field s názvom value, ale to value je zase iba číselníkový objekt, ktorý tam má kód a až potom je tam tá value. Takže sú tam až 4 value za sebou. Zdrojový register je... Tam si vyrobím prázdny objekt, ktorý sa volá zdrojový register a potom z viacerých fieldov vyťahnem aktuálnu hodnotu a to je to registračné číslo a registrový súd je v tom fielde Registration Offices a ešte tam dám názov zdrojového registra, teda či je to obchodný register alebo živnostenský register. No a potom to všetko uložím. Keď mám spracované všetky fieldy, tak povyhadzujem tie zbytočné komplexné dáta odtiaľ preč a môžem index používať. No a teraz ako ho budem používať? Môžem používať normálne elastikové query, kde toto si odmážem, ideme hľadať firmu s názvom Slovnaft. To viem, že taká na Slovensku existuje a našlo mi dokonca 13 firiem, ktoré majú v názve Slovnaft. Slovnaft akciová spoločnosť, Messer Slovnaft, Slovnaft Trans a tak ďalej. Dokonca aj dýchová hudba Slovnaftárka, ktorá je mimochodom určite nie v obchodnom registri, aj táto má svoj záznam. Jedna vec, ktorú vám chcem ukázať, je, ako je urobené vyhľadávanie podľa začiatku slova. To je takéto vyhľadávanie, ktoré sa používa pri autocomplete. Ja začnem písať slovo, takže napíšem slov a potrebujem, aby mi čo najrýchlejšie našiel všetky záznamy, ktoré vo full name majú nejaké slovo, ktoré začína písmenkami slov. Je ich dokonca viac ako 10 000 takýchto firiem na Slovensku. Napríklad je to Slovpark Slovakia a tu je hneď vidieť, že mám tu dve pomerne krátke slova a obidve začínajú slovíčkom slov. Hneď aj vidíte, že je úplne jedno veľké malé písmenka, stále mi ho nájde a dokonca ešte aj diakritika je mu celkom ukradnutá, aj keď napíšem šlov, tak mi ho nájde. Je ale pravda, že to skóre vyhľadávacie by bolo vyššie, keby mi existovala nejaká firma, ktorá sa volá Šlov,
niečo. Ako sú výsledky zoradené? Podľa tohto skóre, ktoré sa počíta zhruba tak, že ako dobre ten term vyhovuje hľadaným kritériám. No a toto vyhovuje veľmi dobre, lebo tam mám dvakrát slovo a toho textu, ktorý tomu nevyhovuje, tam pomerne málo. Ďalší v poradí sú Slováci Slovákom. To už je dlhší text o pár písmenok a preto je to menej relevantný výsledok. A Slovenská asociácia Slovbolu má celé jedno slovo navyše, ktoré tam nemečuje, tak na to slovo kašle. A teraz tie detaily, ako presne je urobené to rozdelenie slov podľa začiatku. V skutočnosti, aby som mohol v query time tam poslať hodnotu slov hviezdička a počas dotazovania on by si expandoval tú hviezdičku na všetky kombinácie začínajúce touto hodnotou a potom by volal meč na všetky tie hodnoty, ale pri málo písmenkách a dlhých cieľových slovách by tam bolo strašne veľa kombinácií a vyhľadávanie by bolo pomalé. Preto je to urobené už v index time na vstupe. Mám tu jeden dôležitý analytický filter, ktorý sa volá autocomplete a je to typu N-gram, ktorý rozloží jeden term na vstupe na všetky kombinácie od počiatku, ktoré sú minimálne dvojpísmenkové, maximálne 13-písmenkové. Tých 13 som zvolil odhadom ako vhodný kompromis, pretože je pravdepodobne málo slov dlhšie ako 13, ktorými by sa líšil názov firmy. A ďalšia vec je, používam toto aj na fielde IČDPH, ktoré začína tými písmenkami SK a dohromady má 13 znakov, preto je tam 13. Nedávam tam viacej, aby som ušetril miesto na disku, v pamäti a podobne. Nedávam tam menej, aby mi to pekne mečovalo aj IČDPH. No a teraz máme tu niekoľko analyzérov. Ten bežný analyzér, ktorý som nazval Slovak Text, si podľa štandardného tokenizeru rozloží celý ten text na jednotlivé slova podľa medzier, čiarok a podobne, vyhodí nejaké HTML elementy, prekonvertuje to do lowercaseu a vyhodí diakritiku. A to je všetko. Na takéto bežné slovenské vyhľadávanie je to veľmi šikovné, ale na to autocomplete ešte potrebujem taký istý analyzér, ale má tam ešte aj ten autocomplete filter, takže tie slovíčka, ktoré som tam, tie termy, ktoré som tam dostal, ešte si rozkuskujem na drobné. A ďalšie dva analyzéry majú túto slovo keyword, ktoré nepoužívajú tokenizer štandardný, ale používajú tokenizer keyword. To znamená, že berú ten text v celku tak, ako je. Pri niektorých údajoch, ako je napríklad číslo ulice, kde býva kombinované registračné popisné číslo, alebo je tam ešte to lomené B a podobne, vtedy je výhodnejšie nerozdeľovať to na drobné, ale mať to v celku. No a k tomu je to ešte tá n-gramová kombinácia s tým autocomplete. A zaskrolujme dole do mapovania, poďme si nájsť distrikt, to je okres, tam to zrovna až taký veľký význam nemá, oveľa väčší význam to má pri full name tej firmy, ale samotný ten field má analyzer Slovak autocomplete, to znamená berie to
Je to rozanalizované až na tie drobné kúsky slov, ale Search Analyzer je Slovak text, takže na vstupe zoberiem tie slová, ktoré som tam zadal, tie termy, odstraním diakritiku, dám do malých písmenok a ďalej s nimi nič nerobím, pošlem ich do vyhľadávania. Ale pretože v čase indexovania som použil ten Autocomplete Analyzer, tak vtedy, aj keď tam zadám iba začiatok slova, tak mi to veľmi pekne mečne a vráti mi to požadované výsledky. Takže tieto dva analýzery, použitie dvoch analýzerov je ten trade-off, že minul som viacej zdrojov, či už CPUčka pamäti pri indexovaní, ale pri vyhľadávaní som ich zase získal späť. A to mi hovorí aj o tom ten výsledok, že získanie prvých 20 z viac ako 10 000 záznamov, ktoré majú slovíčka slov niekde v názve, mi trvalo 68 milisekúnd. Čo pre samotný Autocomplete je dostatočná hodnota prevolať ten backend. Ešte vyskúšame jedno vyhľadávanie, nejaké dlhšie slovo, napríklad Archimed stačí. A tým, že mečlo iba jednu firmu, tak to trvalo len 45 milisekúnd. Takže nehrabem sa vo väčšej kope dát, prenášam iba jeden záznam a je to len pomerne malý, pretože tu mám povedané, ktoré fieldy mám prenášať a je to iba ten full name. Mohol by som prenášať aj ostatné informácie, keď si prepnem anglickú klávesnicu it's DPH a mám to tu. No a aby som to celé zavrapoval, aby som na svojom API v tom formuláre nepísal takéto dlhé query a nemal to tam niekde uložené, a hlavne, aby som ho nemusel na Elastiku vždy znova a znova parsovať a rozmýšľať nad tým, že čo to je a tak ďalej. A aby som vedel aj vyhľadávať zároveň v viacerých fieldoch, je tu možné si urobiť templatey na vyhľadávanie. A ten template je uložený medzi skriptami, volá sa RPO Autocomplete a tu je aj rovno povedané, že mám highlightovať tieto 4 fieldy a query, samotný ten query string, ktorý som dostal, posielam a vyhľadávam ho v 4 fieldoch, nie len v jednom. Takže ja môžem napísať polovičku iča a už mi ponúka firmy, ktorých ičo takto začína. Navyše parametrom size si môžem regulovať počet výsledkov, ktoré mi vracia, či je to 10, 20 a podobne. A vraciam iba tieto 4 fieldy, ktoré ma zaujímajú, žiadne iné. Takže toto query je pomerne dlhé. Keď ho chcem použiť, stačí mi zavolať takýto search podľa templateu, ktorý sa volá RPO Autocomplete a posielam tam iba query string a size. Takže chcem všetkých 20 firiem, ktorých meno sa začína na Archime, a nemusí to byť meno, ktorých ičo alebo dič, alebo názov sa začína na Archime. Je ich 9, trvalo to 56 milisekúnd a mám tu všetkých 9 firiem, dokonca aj s týmto highlightovaním. Ja môžem tie highlightované mená priamo použiť v prehliadači. Už tam mám označené tie slova, ktoré mi mečujú tomu začiatku, ktorý som napísal. Dobre, a to je všetko, priatelia. A v ďalšom videu vám ukážem konkrétne, ako zbuildovať tento projekt, ako ho spustiť a ako ho naozaj použiť v nejakom ukážkovom projekte.